Veľa sme toho otvorili a teraz prichádzame k tomu tajomstvu. Čo je to tajomstvo? Tajomstvo. Tajomstvo je vlastne celý ten náš život. Je veľkým tajomstvom. A aby som to nejak vysvetlil, aby to ľudia pochopili, tak sa musíme vlastne vrátiť k tomu, čo som začal, o tých vstupoch do Európy. To je veľmi dôležité. Tak, jak som spomínal, sú oficiálne vstupy a potom sú neoficiálne vstupy, ktoré sú nepoznané. A medzi tie oficiálne vstupy patrí vlastne to všade a učí sa o tom, je základ rok 1068, kde prví Rómovia prichádzajú do Grécka. Potom je druhý vstup, rok 1219, potom je rok 1322, 1417. To sú vstupy, také, že sa o nich píše oficiálne. Ale každý ten vstup niečo znamenal. Dneska nemáme, a je mi to strašne ľúto, ľudí, ktorí by sa na vedeckej úrovni tomu venovali. Išli by, pátrali by potom, dokazovali by. Nám chýba strašne veľa ľudí, ktorí by naozaj mali vyštudovať históriu a mali by sa tomu profesionálne venovať, aby odokrývali postupne tú našu históriu. No ale aby som neutekal od tej témy, že čo je tým našim tajomstvom. Tak prvým tajomstvom je nikdy si nedajte hovoriť o sebe, že ste cigáni. Nikdy. Ste Rómovia. Buď ste na to pyšní, buď ste na to hrdí. Ja vám vysvetlím prečo. Keď prišli prví Rómovia do Grécka v roku 1068 a potom ostatné vstupy, my sme neprišli ako migranti, že sme sa rozbehli z niekadia a prišli sme do Európy. My sme sa vždycky boli pozvaní. A to je dôležité. Nás vždycky pozývali, našich predkov pozývali do Európy. A tak to bolo aj v tom roku 1068. Vlastne knieža Konštantín, grécky knieža, pozval kastu Antigánoj. A dobre počúvajte, Antigánoj. Túto kastu pozval do Grécka, lebo potreboval vo svojom revíri odplašiť zver. Lebo sa tam diali veci, ktoré jednoducho si nevedel vysvetliť. A on vo svojom poznaní, že existujú na Balkáne Rómovia, ktorí toto dokážu, tak pozval túto skupinu, týchto Rómov pozval do Grécka, aby mu spravili službu. Takže boli pozvaní. A Antigánoj, keď som pátral po tomto slove, a to je veľmi dôležité, tak to bola kasta, ktorá sa venovala dlhé vlastne roky a možno aj stáročia, sa venovali vešteniu, zakliňactvu. A týmto veciam sa venovali títo Rómovia, títo Antigánoj. Preto aj to slovo Antigánoj znamená ľudia nad zmyslami, ľudia záhadní. To je oficiálny preklad tohto slova, ľudia záhadní, niečo nadprirodzené. Lebo vedeli také veci, ktoré nikto v tom období neovládal. Jednoducho, oni to vedeli. A boli s tým výnimoční. Takže títo Rómovia prichádzajú do Grécka s týmto názvom. Ľudia nadprirodzenými vlastnosťami. Ešte raz Antigánoj, ľudia s nadprirodzenými vlastnosťami. A bohužiaľ, potom postupne sa v Európe z tohto slova začínalo odvodzovať slova Antigánoj, Cingánoj, až sa prišlo ku slovu cigáň. Ale už oni nás chceli dehonestovať na základe toho, že táto kasta bola naozaj nejakým spôsobom výnimočná. Tak na základe tohoto, postupom času, ako sa lial čas v tom Grécku, tak
postupne vlastne začali dehonestovať týchto ľudí, týchto našich predkov prvých, túto kastu Antigánov, začali dehonestovať a na základe toho vzniklo slovo cigáň, čo poznáme dneska, ale to slovo dneska je handlivé slovo. Oni vlastne v Európe z nás spravili handlivých ľudí. My sme prišli bohatí, hej, tí prví Antigánovia prišli bohatí s tým, čo vedeli, a nakoniec sa z nich stali, z nich vlastne spravili ľudí, ktorí akože sa musia hanbiť sami za seba. A to je ten obrovský zvrat. A to je vlastne to tajomstvo, obrovské tajomstvo toho, že už v tej dobe, hej, na začiatku 2. tisícročia už sa nás báli. To dokazujú historické záznamy. Keď človek číta jednotlivé tie záznamy postupne od rôznych spisovateľov, tak nič inému to nedáva. Oni sa nás báli. Preto vlastne nás chceli potúpiť. A to išlo vlastne potom s nami úplne ďalej. A veľmi zvláštne, ja sa potom zastavím pri tom poslednom vstupe v roku 1417 a vysvetlím, že do akej miery sa nás až báli a čo až s nami začali robiť. Takže tento prvý vstup Rómov, Antigánov. Zapamätajte si, to boli naši predkovia, na ktorých musíte byť pyšní, lebo vedeli niečo, čo nevedeli nikde na svete. Ovládali to svoje. Ovládali veštenie, ovládali zakliniactvo, vedeli predpovedať budúcnosť. To boli Rómovia, ktorí niečo vedeli. A z tohto slova Antigánoj vzniklo slovo handlivé cigáň. Nebuďte na to hrdí. Nehovorte, že ste cigáni len preto, že stáročia sa o tom rozpráva, že sme cigáni. Nie sme cigáni. My sme Rómovia a musíme byť na to hrdí.